Pani doktorka, myslíte, že mi aj v base dovolia ležať v Trendelenburgovej polohe? Rizikovo tehotná, do basy nepôjdete. Ja vás tam nepustím. Ale ja si musím odležať svoj trest, kým sa mi narodí. Nemám nikoho, kto by sa mi postaral. Máš. Dieťa bude so mnou. Pochopíš, že je to aj moja zodpovednosť. A dosť. Vy prestaňte vymýšľať. Musíte urobiť všetko preto, aby ste donosili zdravé dieťa. Ak doktorka povie, žiadna basa, kým ste tehotná, tak žiadna basa. A ty. Hneď ako budeš zdravý, napochoduješ do Bordo a budeš makať, kým nezískaš Nobelovú cenu. Ale mama, to malé... A čo? To malé, Doriči, nemá babku. Ja sa oň postarám. Ty? A sama? A čo myslíš? Že keď som dokázala sama vychovať teba, nedokážem sa sama postarať o vnúča, kým sa jeho mama nevráti z basy. A už ani slovo.